Čauko, ja ťa zdravím, tu je Drago a dnes sme tu pri novom videjku úplne prvom videjku na tomto channeli. Je to z hry Chase the Fidget, takže máte sa na čo tešiť. No a teraz by sme si mohli ukázať niečo z tejto hry. Toto ešte není priamo let's play, ale bude to akože taká privítačka a tak. Let's play budem natáčať možno hneď po tomto videjku. Takže tak. No a my by sme sa mohli pustiť do niečoho, čo tu poviem. Takže videjka by mali vychádzať obdeň. Takže napríklad dnes ešte je 17.4. Neviem, či ešte videjko vyjde. No ale asi vyjde zajtra, lebo už je 8:45, takže si myslím, že asi dnes ešte nevyjde. Takže let's play budeme natáčať obdeň alebo ob 2. No a podľa toho ako to budem stíhať. Takže tak, budem si tu pozývať hosťov ako z mojho spolku. Ako vidíte, založil som si nový spolok a mám tu iba 2 členov. Takže z týchto 2 členov tu niekto bude. Takže buď to v tom prvom let's play, alebo tak. No a aby som tu neremtal iba o to, takže možno tu budú i iné hry, napríklad, neviem. Takže ako sa vám budú videjka páčiť, takže tak. No a ako vidíte, nemám žiadne hrivíky, takže by som hľadal sponzora, alebo si ich kúpim sám, tie hrivíky. Dobre. Takže to by bolo. Teraz túto postavu, ako vidíte, Icross v cechu Vikingové s levelom 92, čo vidíte. Budeme hrať, neviem, či to budeme tak striedať, lebo má 2 postavy, tú druhú mám ešte len tak rozohratú. Takže prvá postava je na českom svete, na svete 3. Takže keď sa chcete zaregistrovať, zaregistrujte sa, napíšte mi niečo do pošty a ja to prečítam vo videu. A keď budete chcieť do spolku, môžete prísť do spolku, takže budem veľmi rád. No ale toto by bolo S3 na českom a toto je na slovenskom svete z 2. Sú tu iba 2 svety. Vidíte, volám sa tu Lexi, no som v cechu kontrafakt aj v taký slabý cech, no ale tak možno si nájdem iný, alebo keď mi napíšete do pošty, že by ste ma chceli do spolku. Takže takto. No, prvý ten let's play bude asi z tých 2 postav, ale asi z týchto, lebo tu mám 15 rybíkov a ešte si overím e-mailovú adresu a budem ich mať 30 alebo koľko, nie, 25. Dobre, takže to by bolo tak a ja sa s vami lúčim a budeme sa počuť alebo vidieť pri ďalšom let's play, takže čauko.